pani poslanci, hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom oficiálnom alebo na takom pracovnom stretnutí, na ktoré som vás pozval, pretože mám pre vás nejaké správy. Ale v prvom rade kvôli tomu, že na obec bola doručená petícia, kde jeden z bodov, bolo, aby som písomne zvolal spoločné rokovanie zástupcu obce, čiže ja som vôbec aj vy ste u mňa, zástupcu tejto petície a jedného z troch vlastníkov, ktorý už vydal nesúhlasné stanovisko v umiestneniu hradnej drevenice na súčasnom mieste. Takže, aby sme ukončili celý tento proces ohľadom drevenice, všelijaké nepravdivé vyjadrenia a tak ďalej. K tomu, kto bude mať chuť ostane. Najprv, aby som nezdržiaval, je to pán dekan Galejda. On je zodpovedný za súhlas alebo nesúhlas s kresľou katolíckej cirkvi. Je tu zastupca petičiarov, pán Krivenský. Takže nechcem to naťahovať, nebudem sa vrácať nejakých histórií, všetko už poznáte 3-krát alebo 5-krát. Čiže na základe toho ja som tu nazvolal to stretnutie nás troch. Hovorím, že obec sme som ja, ale sú aj poslanci. Takže z toho titulu ja len poprosím pána Galejdu, aby vás informoval, respektíve aby vám povedal alebo zdôvodnil, prečo grécko-katolícka cirkev nevydala kladné, ale záporné stanovisko. Nebudem o tom viac rozprávať, každý vie, je to pekne zmedializované, sme sa dostali už aj do Bratislavy, aj všade, to si povieme potom, čiže nech sa páči, dávam slovo. Môžem sedieť, či mám sa... Môžete sedieť. Dobre, tak ďakujem za privítanie. Privítal som toto pozvanie, alebo teda neoficiálne pozvanie pána starostu. Poprosil ma, že či by som bol taký ochotný a prišiel a hovorím, videl som jeden výstup v televízii Teatri a trošku ma to znepokojilo, ako médiá pracujú s informáciami, pretože od začiatku som do celej problematiky zainteresovaný ako spoluvlastníka. A tak by som to zhrnul takto. V roku 2012 ma oslovila obec Kapušany prostredníctvom starostu, myslím, že to bol pán Zemžák aj osobne za mnou. Išlo o to, že obec má nejaký projekt ohľadom hradu a že bude treba participovať a tak. Hovorím, nemám problém žiadny, proste prejdeme si veci, ako sa majú. Potom tam do toho vstúpil aj pán Andráši a tak som sa ocitol, už teraz si nepamätám presne, ale viem, že to bol nejaký Šaroši. Nejaká taká požiadavka, že bude tam nejaký prístrešok, ktorý má slúžiť na to, teda pre turistov, ale najmä pre tých robotníkov, ktorí budú robiť okolo hradu, pre tých, čo sú vyslaní z úradu práce a tak ďalej. A hovorím, aký prístrešok, lebo to je široký pojem, že prístrešok. Bolo mi povedané, že nemusím sa báť, že to bude len také proste niečo tam zbité, striežka, toto. Potom z toho vyšlo, už keď sme boli na mieste, lebo autom sme potom sa vyviezli hore na hrad. A bolo ukázané, že kde to bude stáť. A potom už bolo, že môže to byť aj obité, nakoniec, že to bude drevenica. Dobre, hovorím, ale hovorím, dokedy drevenica a tak ďalej. A celé to bolo vysvetlené a sľúbené, nakoniec aj písomne to takto bolo schválené za všetky strany, že bude to počas trvania projektu do konca roka 2015. S tým sme súhlasili, na tom sme sa dohodli a sme sa rozešli. Dvakrát som bol na takú kontrolu na hrade spolu s našim letným inžinierom, pretože chceli sme zistiť, ak sa aj majú dreviny a tak, že čo tam je, čo tam nie je. My totiž sme mali trošku problémy súkromné s lesmi Slovenskej republiky, správnym zastúpením lesov Slovenskej republiky, ale to je iná táto, iná táto, nechcem to tu vyťahovať. A tak som sa pozrel do tej drevenice a zistil som, že tá drevenica vôbec nebola využívaná, že bola zatvorená. Pýtal som sa potom dodatočne pána starostu, že či to vôbec slúžilo tým robotníkom, ako to bolo dohodnuté, povedal, že nie. Ja som tam videl iba cez okienko jeden sporák
taký plynový, alebo aký? Taký plynový, nebol to elektrický. A to je všetko, čo som tam videl. No a teraz ma prekvapilo, že vlastne taká nejaká mediálna táto sa tu rozpútala vo vašej obci, ale pre nás je to jednoznačné, keďže tá stavba nikdy neslúžila svojmu účelu a nenaplnila svoj účel, ja nevidím dôvod ďalej to nejako naťahovať. Proste my, ako teda ja, za jedného z troch vlastníkov Kapušanov, nemáme záujem proste ťahať nejaké občianske združenia, ktoré môžu vznikať každý deň a participovať nejako, že tam budú chcieť sa nejako preživovať na projekte obnove hradu. Ja som za to, že by, keď je vlastníkom hradu obec Kapušany a vlastníkom pozemku Mitraja, teda pán Lukáč z Slovenskej republiky a Rimskokatolícka cirkev Prešov, tak som za to, že by proste tu spolupráca bola s obcov Kapušany a nie ešte neviem s kým každým. Aj tie veci okolo tých ďalších značiek, pán Šaroši bol za mnou raz a potom sa snažil ešte všelijako ináč za mnou nejako skôr ako teda ovplyvňovať ľudí v mojom okolí a vyvíjať na mňa nejaký tlak, že by som menil stanovisko v jeho prospech, len ja som sa stále vracal na začiatok do roku 2012 a keď som začal spoluprácu s obcov Kapušany, tak ju chcem aj skončiť s obcov Kapušany. Proste nepotrebujem k tomu ešte nejaké iné občianske združenie. Toľko na vysvetlenie teda za nás, za našu cirkev. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Chceli ste niečo? Chceli ste stretnúť, takže máte slovo. Dobre, ja sa postavím, lepšie nám nebudete vidieť a ja na vás. Volám sa Erik Križonecký, som viac menej výtvarník, obyčajný občan tejto obce. Nikdy som sa do nejakých aktivít politických a sociálnych a takýchto neangažoval. Nemám ani na to talent, ani divím sa, že takto vyplynulo nakoniec za posledné dni. Ale ako občan videl som ten objekt, tú drevenicu, videl som, ako vyzerá znútra, uveril som celej myšlienke, veľmi jednoduché je to, že ja som uveril tomu, na čo to má slúžiť, prečo to je postavené a čo ďalej s tým môže byť. A nedalo mi to, ako občanovi, vidí sa mi to vysoko nenormálne, neprirodzené. Ja viem, že všelijaké zákony môžu tomu nasvedčovať, že sa búra aj oveľa niečo dôležitejšie, ale mohli sme a použili sme najdemokratickejší prostriedok, petíciu, preštudovali sme zákon petície, čo môžeme robiť. Stanovili sme nejaké 4 body, kde v prvom rade ide len o zastavenie búrania alebo rozkladania, lebo stále tu sú ešte nedojasnené veci. My ako občania vidíme, že stále tu ešte niečo nesedí. To je ako jasné. Preto sme tu, lebo to je dôkaz toho, že tu niečo nesedí. To je jasné. A dôkazom je, že za mnou, niekto tu dole napísaný musel byť, lebo pozeral som na internete prenos z minulejšieho zasadania, čo ste tu mali. Myslím, že tu ste to boli, alebo niekde na stenu sa premietal film 6-minútový o tom, čo je to za objekt, ako to vyzerá vo vnútri a na čo to má slúžiť. Pred pár dňami sa to dokončilo. 3 roky sa to robilo z entuziazmu, nie že nejaký profesionál za to platený. A mal to mať už dávno hotové, ale z entuziazmu, z voľného času ľudia svojpomocne to postavili. Za nejaké darované peniaze, z nadácií peniaze. Čiže to je normálne, že sa to natiahlo na 3 roky. Ja sa chcem budovať a ťahám to už 15 rokov a ešte som čiarku neurobil. Ja som tu bol minimálne pred rokom hore a to tam stálo. Jakých 3 rokov hovorí. Bol tam, čo viem, tabuľka, kto niečo potrebuje, pán Šaroši, číslo telefónu, možnosti bol. Ale toto ja neviem, ja som v tomto nebol. Ja som len posledné 4 dní v tom, hej. Ale ja práve uveril som celému, možno som oklamaný, ale verím, že nie. Uveril som tomu, použili sme najdemokratickejší prostriedok, obchádzali sme ľudí, som presvedčený o tom, že sme ich nejak nezastrašovali. Povedali ste ľuďom, že vlastník nesúhlasí?
Keď nám nedali takú otázku, to sme nepovedali. Ale povedali sme... Rozumiete. Rozumiem. Ja si s tým súkromné vlastníctvo. Vám sa páčilo, že o vašom dvore niekto rozhoduje? Vy ako vlastník, keď Vy ako vlastník? mi je jasné, že sa to teraz zbúra. Ja tu nie som ten. No prečo zbúra? Alebo rozloží. A informovať ľudí pravdivo, že sa to rozoberie a že to bude, kde si sa nájde vhodnejšie miesto na to a jasné, ja si uvidíme. uvedomujem, že keď ste tu vy a že keď ste nesúhlasíte a na našom pozemku to stojí, ja nemám a nemôžem nič robiť. Ja som o to už od začiatku ale tá lebo ja mám vec... skúsenosti aj z iných pôsobení, z iných farností, že to presne tak začína. Najprv sa ťuťu muťu, povie sa, že sa robí prístrešok a nakoniec budú vydierať ešte takým škaredým spôsobom. Hej. Že sa tu ťahajú médiá a všelijako sa... Rozumiem, že ste uvedli tomuto, ja verím inému a preto som to. To len veľmi názor proti názoru, ako s tým nespravili nič. Ale za mnou je 500 ľudí, rozumiete, 500 ľudí je za mnou, to už, či som mi vysvetlil všetko, alebo nie, to pri petícii sa nedá. Pri každom dome všetko vysvetľovať. Stačí ľudský, úplne jednoduchý argument. Máme tam drevenicu krásnu, z entuziazmu postavenú na všeľudské použitie, na dobré veci, na dobré účely. A ide sa burať. A ide sa burať. 100 do roku 2015 bolo proste dovolené žiť. Máme vyjadrenie životného prostredia, že bez problémov môžu vydať potvrdenie na ďalšie 4 roky bez problémov. Ale musí súhlasiť vlastne. Áno, to je jasné. A my sme sa dohodli jasne vtedy. Prišiel za mnou s tým, že chce niečo. Ja som vydal nesúhlasné stanovisko na to niečo, pretože to bolo veľmi široko koncipované a sa mi to rozchádzalo s tým, a si myslím, kvôli čomu by som ja mal dávať súhlasné stanovisko, keď my máme spoluprácu s obcov. Na čom je tam pána Šarošiho? Ale pán Šaroši, a vidím, že to aj v tomto prípade je takto, že ešte zháňajú si cez svojich ľudí, alebo cez neviem koho proste. Sami na žilu a neodišiel, kým si nevymohol ešte tie archeologický prieskum a ešte jednu vec, ale drevenica... Ale je to spojené s tou drevenicou, ten názov tam. Hej? Hej. Ja som im dočítal, oni všetko vedia, čo bolo. Dobre. No, ale potom, keď som videl, keď som sa dozvedel celé to, jak to vlastne on chodil a jedno druhé, tak proste ja som to prehodnotil, lebo navyše, on sa zaviazal, že za mnou príde, že všetky veci dotiahneme. Tam bola podmienka aj zo strany ekonomického vikára u nás na arcibiskupskom úrade, že budú zmluvy, nájomné zmluvy na tie jednotlivé zastavenia, značky, ako drobné stavby, ktoré tam budú osadené a neviem jak. Toto všetko dodá projektovú dokumentáciu, že dodá schválenie tých iných dotknutých orgánov. Nič nedodal. Dodnes pán Šaroši za mnou viackrát nebol, nič nedodal a prešiel potom nejaký čas od toho súhlasného a preto ja som sa rozhodol, že vydám nesúhlasné stanovisko, že to ruším, lebo takto sa spolupracovať nedá. A takto to skončilo. A neviem o tom, že by tam bolo taký termín, že my predĺžujeme do toho. Že aj keby drevenica tam bola, že predĺžujeme drevenicu na neviem aký čas. Môžem? Toľko poviem, že bolo to vysvetlené, bolo stretnutie zástupcov, jak ste požiadovali v petícii. Z mojej strany je to uzavreté. Pán dekan vysvetlil stanovisko cirkvi. Z toho titulu obec nepodala ani nepodá žiadosť o predĺženie, lebo je to bezpredmetné. Ono teoreticky sa dá predĺžiť všetko, ale k tomu treba tie súhlasy. A ten súhlas, už som to povedal na prvom zastupiteľstve, na druhom zastupiteľstve a stále niečo chceme proste preraziť, ak bolo povedané, že tlačíme na pilu, aby sme proste niekoho donútili, aby vydal, aby súhlasil s niečím, čo nemalo byť absolútne postavené. Hej. Že tam mala byť tento typ zrubova, však nemôže byť rovná, ale nie s tým, čo je vnútri a na ten účel. Nijaké múzeum s 2 kameňami, a plus ďalšie veci boli vysvetlené, že obec všetky tieto činnosti zabezpečí na budúci rok. Obec už postavila prístrešok, kde sa dneska zohrievali určití ľudia, pretože mysleli, že ideme búrať, aby mohli zavolať televíziu, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ja už len poviem poslednú vec k tomu a končíme. Posledná vec je tá, že dnes ráno ste priniesol ako ďalší dodatok k petícii, ktorá bola spisovaná, tak si preštudujte zákony. Odpoveď dostanete písomne, nebudem tu hovoriť nič, len jednu vec chcem povedať. Tu je svedok, ja som z okolností musel utekať na ďalšie stretnutia, ktoré som mal v Prešove a cez sekretárka sa pýtala, či vás môžem prijať, tak som povedal, že nie, že po obede. Za hodinu mi
som dostal telefon, kde bolo napísané, že starosta odmietol prijať ako vás a tak ďalej a tak ďalej. Sú zverejňované nepravdivé informácie, čo dokážeme. Video, ktoré bolo proste dané na internet, nie je úplné a tak ďalej a tak ďalej. Je zostrihané a tak ďalej a tak ďalej. S vašou matkou a s pani... Vy ste tam bola vtedy a pani Gregová sme sa jasne dohodli, keď u mňa sedeli, som ich prijal a sme si povedali svoje. Ešte mama súhlasila s tým, dobre, ja som povedal, mne je to tiež toho ľúto, všetko pekne, odborne rozoberieme, u vášho otca na dvore to zložíme, prikryjeme to s plachtami a treba vstúpiť do jednania s majiteľmi, čo ja viem, urbariátu som navrhol a tak ďalej, aby sa to postavilo na tom mieste a tam by to mohlo ďaleko viac slúžiť pre ľudí ako hore, pretože tam to bude bezpredmetné. Potom sú tam všelijaké informácie, že obec začne vyberať peniaze, že to uzavrie a tak ďalej. Áno, ale peniaze bude vyberať od tých ľudí, ktorí budú sieť ísť na vyhliadkovú väžu. Tam je toľko nepravdivých informácií, ľudia sú zavádzaní v Kapušianoch. Ja denno, každú hodinu dostávam telefón, že čo sa deje, ešte z okolností aj teraz že ľudia z celého Slovenska, že čo sa deje v Kapušanoch. Bol tu kľudný a pokojný život. Čiže tieto záležitosti ohľadom predĺženia, respektíve ohľadom drevenice, vodovka, to není drevenica, proste tomu sa dalo zabraniť, dávno sa tomu dalo zabraniť, bolo dvakrát vysvetlené na zastupiteľstvo a že niekto rozvíjil tú hladinu, ja za to nemôžem. Za ďalšie, ja rešpektujem zákon o obecnom zriadení, rešpektujem to, čo sľubovali poslanci pri skladaní sľubu a mimo iného, ja si ctím tie uznesenia, ja žiadne uznesenia rušiť nebudem. Nikdy som to v živote nerobil. Ja som navrhol ten najlepší spôsob, áno, prenesme tú drevenicu, zachraňme ju, ale nie s týmto vydieraním a balonútením ľudí v adventnom období, pripomínam. V adventnom období, kde mala by byť taká láska a porozumenie. Myslíte, že obec Kapušany nebude robiť na hrade. Rozumiete, vy ma presvedčíte teraz Kapušančania, či ako vás mám nazvať, že vy budete tam robiť s tým hradom dačo a že budete robiť ak najlepšie. Ale vy zatiaľ sa postavíte proti vlastnej obci, čo mi je také zvláštne, a robíte rozbroje, ako keby ste chceli silou mocou dokázať, že jednoducho nechcete, že by tam vlastníci súhlasili, že by sa tam čokoľvek dialo na tom. Tak roky to bolo zarastené. Ja som od začiatku vám hovoril, ja som od začiatku všetky veci ako bral, že áno, fajn. Vtedy, keď bol prvýkrát pán Šarošík, on vystupoval za obec Kapušany. Len preto som aj ja dal súhlas, lebo ja pána Šarošíka už som poznal z Veľkého Šariša. Aj o problémoch som vedel, bol v Šariši. Ale zrazu je tu, dobre. Hej. No, boli sme, ešte raz opakujem, boli sme od začiatku na stretnutí. Išlo to, jak by som povedal, hladko, ale teraz ja nemám z toho dobrý pocit, že jednoducho tak to treba. Ja si myslím, že máte, však tu ste poslanci, tu je starosta, prídu voľby, si zvolíte iných, ale bude treba nám stále spolupracovať. Pokiaľ tam budeme, pokiaľ to nepredáme, alebo ja neviem, proste pokiaľ budeme tam spoluvlastníkmi, budeme musieť spolupracovať. Pozrite sa, nikto sa nezaoberá tým, každý hovorí, že drevenica postavená stojí 7 000, alebo stála 7 000, alebo neviem, kto vypočítal, jak vypočítal, že 7 000 eur. A nikto sa nezaoberá tým, že čo tam malo pôvodne stať. Na čo dal súhlas vlastník, na čo dali súhlas kompetentné orgány, to je odbor životného prostredia. Či to tam také dá, čo malo stať. To je presne toto isté, keď sa so susedom dohodnete, že vám povolí prekopať cez svoj pozemok pripojku na vodovod a vy si tam postavíte studňu, tak on takisto bude trvať na tom, že tú studňu tam dáte preč. A vy ste, toto je teraz vlastne urobené. Za 2,5 roka sa nerobilo nič, stalo tam len akýsi prístrešok, tak jak pán dekan hovorí, že keď tam prišiel, bolo to zamknuté, neslúžilo to ničomu. A posledného pol roka zrazu si to si uvedomí, že aha, počkaj, keď nezačnem s tým niečo robiť, tak o to prídem, alebo sa to stejne zlikviduje tak, jak to má byť podľa súhlasu. Potom sa zrazu robia umietky, boli v pôvodnej žiadosti, boli v súhlase umietky. A dneska hovoríme, ale to treba zachrániť, lebo tam boli umietky, tam sú umietky. Ale v súhlase neboli umietky. Kto robil tie umietky? Kto mu kázal robiť tie umietky, keď tá drevenica je obecná a obec nikomu nekázala robiť tam umietky, nikomu nekázala robiť tam kachľovú pec, nikomu nekázala, nikoho nepožadovala, nikomu nezadala zákazku robiť tam čokoľvek na tej drevenici. Ale teraz ideme hovoriť, že zachránime hodnotu.
Tak nech si ju zachráni ten, kto tam robil, nech si to zoberie, my mu nebraníme. Už bol aj vyzvaný na to, aby si zobral tie veci, ktoré do toho vložil, keď si myslí, že sú jeho, že on to vložil, nech si to zoberie a bude Možno sekundičku, teda samozrejme ľudský faktor na jednej strane, na druhej, na tretej, na štvrtej je normálna vec. Jak vravím, tie veci týždeň dozadu neviem. Ja som uveril vízii, ktorá je teraz. Uveril som a verím jej doteraz aj po všetkých tých veciach, čo som videl, aj vaše vyjadrenia, stále verím. Len tá podstata je iná. Na všelijaké detaily sa zabudne, ale ostane v mysliach ľudí, že demokratický systém nefunguje, čo sa týka petície. Proste to, že nefunguje. To nefunguje. To, čo sa pokazilo, niečo to v Slovensku smrdí ešte stále. Toto ostane ľuďom stále v mysli. Už všelijaké detaily, omietky, PC, koľko chyb urobil Šaroši, ja urobím tisícky. Požadovať a tak ďalej. Petíciou sa predsa nemôže prikazovať poslancom, ako majú hlasovať. Samozrejme, nie. Vy v petícii prikazujete, ako majú poslanci hlasovať? Nie. No ja? Hovorí sa podnet na diskusiu, lebo diskusia sa podľa občanov rázne presekla v nejakom bode a ešte sú nedovysvetlené veci. Preto je petícia, aby sme sa o to bavili ďalej. V petícii sa nemôže žiadať to, čo je nad rámec zákonu. Vďaka petícii sme tu a je to No, úspech. len pokiaľ Je to na Slovensku a na bežné dedinky na Slovensku. Len preto ja som povedal, že urobme to stretnutie, že by vy ste nemali pocit, že proste tu vám takto nechce proste niečo, lebo naozaj ja som otvorený, mohli ste prísť do Prešova len potom, že vy sa budete všetci trepať ku mne, keď ja môžem sám prísť tu, no dobre. Ja len na margo toho, čo vy ste spomenuli, že máte pocit, že proti moci, ale prečo vy vystupujete vo svojej obci, že proti moci? Tak tu je normálna zmluva medzi cirkvou a obcov o spolupráci, čo sa týka, vy máte projekt, obec Kapušany má projekt, cirkev vlastní pozemku, dáva súhlas. Treba dreviny rúbať, dávame súhlas. Treba toto, dávame súhlas. Koľkokrát pán starosta bol u mňa, jak na tento, alebo pán Zemčak, lebo ma museli naháňať, lebo mám iné starosti, že dajte nám, lebo potrebujeme čerpať prostriedky z fondu a tak ďalej na to, a že by nám schválili, potrebujeme súhlas vlastníka. Stále som dal s tým, že je to dobrá vec. Tak ja by som to tak nestával, že vy robíte petíciu proti moci. Hej? A teraz tá drevenica, to podľa mňa zbytočne, to tak sa zmotnili emócie tam. A mne je ľúto, že pán Šaroši to takto tak vybičoval, lebo nemusel. Lebo celé to zaťahol do blúdu. Celé. Posledná vec ešte, nech sa páči. Posledná otázka, pán dekan. Ak teda je to už obecný majetok, ja viem, samozrejme, že ste vlastní, ale nedá mi sa opýtať, ak by sa z toho urobil prístrešok. Ale pozrite sa, nakoniec tam bolo schválené jedno ohnisko, nakoniec tam tých ohnísk je nejako viac. Ja nie som za tie také veci, totiž my ako vlastníci zodpovedáme za to, čo sa tam deje. Napríklad on nemá dovolené zhromažďovania, kadejaké robiť akcie bez súhlasu vlastníka. Napriek tomu, že sme mu zakázali, že sme mu teda nedovolili sa tam zhromažďovať a robiť tam akcie, lebo niekto tam si ublíži alebo niečo urobí a hneď pôjdu právnici potom, že ako vlastník na jeho pozemku a tak ďalej, k tomu dovolil toto tam a nedovolil a jedno druhé. Napriek tomu pán Šaroši to ako tam robil, hej, na tom hradnom vrchu, na tom pozemku. Tak, Len ja sa pýtam, ak to vlastne už je vlastníkom obec. Že si vravím, že máte dobré skúsenosti s spoluprácou s obcom. Tak teraz vlastne otázka stojí, my sme sa preto možno... Nech povie obec, kde to bude stáť, nech sa to preniesie, nech sa to rozoberie, nech sa to preniesie. Tak to bolo aj určené, že tam to bude len do roku 2015, lebo že to len na to je. Na to je a potom to končí. Má ešte niekto otázku na pána dekana? Pokiaľ nekončím túto diskusiu. A verím, že sa budem informovaný, že budem prizvaný k tomu, tak vtedy som bol v roku 2012 a že jednoducho sa... Dobre, bolo vysvetlené nesúhlasné stanovisko, o ktorom som už hovoril na prvom, na druhom zastupiteľstve, čiže asi niekto nechcel pochopiť, že proste ja neciganím, ani pán dekan neciganí, som tlmočil, ukázal som vám listy, priniesol som listy, čiže toto, čo sa robilo teraz, to bolo úplne zbytočné.